Tak nastal čas, kedy sa s vami zase podelím o zaujímavé myšlienky z knihy Netrápte sa pre peniaze od Richarda Carlsona. Dnešné myšlienky znejú zhruba takto. Stačí, ak si uvedomíte svoje rozdielne naladenia a otvorí to dvere vašej mysle k ohromným zmenám vo vašom živote. Začnete si všímať, kedy upadnete do pobudlivého rozpoloženia, budete cítiť svoju vlastnú netrpezlivosť. Keď sa to stane, jednoducho si povedzte, už som v tom zase. Alebo niečo podobné. Pomôže vám to čokoľvek, pričom si uvedomíte, ako sa zmenilo vaše naladenie. Keď si všimnete a priznáte si svoju vlastnú pobudlivosť a zároveň pochopíte, že vo všetkých prípadoch sa viac vypláca byť vnímavejším, rýchlo sa dostanete z pobudlivého naladenia a vaša myseľ sa naladí na vnímavejší režim. Vnímavé naladenie je úrodnou pôdou pre úspech. Keď máte uvoľnenú a jasnú myseľ, staviate tým cestu k otvorenosti voči získavaniu hojnosti a zažívaniu radosti. Existuje jasný a priamy vzťah medzi tým, koľko času strávite vo vnímavom naladení mysle a medzi tým, aký veľký úspech dosahujete. Čím dlhšie sa vám podarí vyhýbať sa pobudlivému naladeniu, tým viac príležitostí sa vám naskytne. Skúste hneď teraz využiť silu vnímavosti na vytvorenie svojho úspechu. A to je, myslím si, že všetko. Dokonale to naznačuje myšlienky, ktoré mi prúdia teraz v súčasnosti v hlave.